1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak teraz vidíme odloženie psa v ľahu. Asi ten. Ale ešte musíme 20 roky čekať. Pekne tie psíka rady, takže obrana. Pred páchateľom. Nadržanie páchateľa. Občiansky preukaz. Marš! Občan, kľudnite sa. Ste sa neukľudní. Au, au, au. Au, au, au. Vyštekanie pakáča. Ako predseda klubu som sa rozhodol, že sa zbavím tajomníka, takže poprosím tajomníka streleckého klubu. Au. Tyčený chlapík, daj mu, rýchlo, daj mu. Ďakujem vám všetkým za ukážku. Myslel som si, že to vyjde, ale niekedy na budúce. Ďakujem. Taká, jedno obraj, tam voláte zajť a povie, že chcem ísť akože na toto nadiktovať. Píšeme teraz o tom, pre to bolo mátno.
Dobre? Paráda. A teraz ideš na to. Štávko! Čuk, čuk! Jak si pozerá na tú kameru. Ahoj, ty si taký bežák. Tati ma tak vozia, jak takého pána. A tie dva zubale dole. Čo má zubata? To mu robí. Maťko, Miška sa pozri na uja, nech ťa odpočí. Mačka ešte raz, teraz. Nie, keď je přidáš pršťa, ide vždycky hore. Tak, jedna ruka ide hore, druhou si to podchytíš. Aha, teraz. Ešte si nechaj. Tak si zaveriť na ten zhruba podľa tejto linie. Nie, toto. Ja tu ja držím, ja ti udržím, aby som sa obťahnuť. To je úplne kopia reálnej. Pozor! Dorazím poriadne. Obťahni, Eliška, nemáš obťahni. Papier. Edu, ľahaj. Dobre, stačí. Dobre, ale čo? A ty? Dobre. Dobre. Teraz. Paráda. To je ono. Výborné. Pojďte! Nie, no teraz ostaňte tu. Hlavou. Vidíš, a ty koľko keď chceš, nič. To si musíš chytiť a ideme na to. To je ono, neboj sa. Poď. Výborné, tak jaký si dobrý. Super. Jej, paráda. Všetko trafí. Náhodou, hej, zapkať uši aj dospelí, keď majú strach. Nič sa nebude diať nám, to nevadí, že si zapkáte uši. Je to ochrana sluchu. To, že my nemáme ochranu sluchu v tých časoch, pokazil som záber teraz. Tu môžeme starter zastrieľať? Toto má byť mušketierský tábor v takomto krásnom prostredí. A čo vidíte? Nie, že mušketier, ale ani noha tu nie je! Ako v každej armáde, nie, veliteľ je bordel! Zapchať uši. Nástup, mušketieri, poďme! Poďme! Otca vášho naháňam! Do rady! Čo to má znamenať? Mušketier, hovedo ožraté! Ďuko! Čo tu robí ženská medzi mušketiermi? Ja sa tu nie za svoje
jo, keď on tak málo vydrží. Neklape? Ťucho! Ty kde máš klobúk? Ale ani vy nemáte klobúk. Čo by som potom ja mal mať, nie? Co ja? Veliteľ je vždy upravený, že? Ako to, že nemáte zbráne v rukách? Poďme! Furkety, muškety! Tento slávnostný deň, na ktorý som sa tešil už asi... Boli už tedy mesiace? Neboli, čo? Tá dlho som sa tešil. Dnes, keď má prísť najvyšší. A? Nie on. Generál. Joj. A prinesie... Kone! A nie. Ženy! Nie! Čit! Čo ste už 2 mesiace nedostali? Kúpené medvedíky! No preto si to najprv vyskúšame. Aby sme tu prítomným ukázalo, ako sa voľakedy strieľalo. Na môj povel! Pozor! Furkety k muškete! Muškety na rukou! Pávičky otvoriť! Pávičky opúknuť! Brák na pávičky! Primeraj! Pohotovosť! Ďakujem páni. Na miery. Nie na mňa! A na koho? Na nich? Do luftu! Ani my nevieme. Pál! To bolo čo? Mali ste vystreliť naraz! Raz, veľké bum! Zdravím vás, pán Markíz! Som rád, že som vás stretol v tomto bohom zabudnutom mieste. Dobrý deň, pán barón. Čo je príčinou vášho náhleho hnevu? No čo môže byť príčinou? No na čo sa môžem ja hnevať? Taký kľudný čo... Už viem! Dozvedel som sa, že ste bol za mojou ženou. A za ktorou? Za druhou. Aha. Ako zistíme, že človek dýchá? Keď dýcháme, tak sa nám dýchá. Tak si povedeme, dýchá sa, keď nevidí alebo má neviem, čo môže urobiť to a volá sa to zákon hlavy. Zákon hlavy nemá už vlasy, ale by bol bezvedomý a nereagoval by nám, aj keď ho kričali, halo, tak počujete ma, ale dýchali a bol by bezvedomý, tak by sme urobili, volá sa to bočná stabilizovaná poloha, ale teta je veľmi nepodlivá pre nás. Ty si taký bol na začiatku, tak poď si ukážeme. Sa nejdeš, no. Agus? Dobre. Že to by bolo niečo o tom, že nám človek dýchá. A vieme do príchodu posádky. A smet hrudníka priložíme do lističky, či je privedomý. Počujete ma, pani, halo? Nepočuje, teraz si dýchá. Nedýchá. Tak ideš poškovať. Tak.
Uvidíte, a to sa mi Těm se nič nepáčilo, Lukáčka, ne? a nechaj tam iné deti, tam ďalej. Skúšal si, videl si, všetko je v poriadku, na čo čakaj. Voláme mamku. I'm glad you came. Ale to len ako také scény, je to také samé také, ako domáš, domáš, není možné, že to pána Takže poprosím o chvíľku pozor. A prvé miesto Terezia Hoľanová.